Ahojte, vítam vás na mojom kanále, alebo teda na tomto mojom videu. Chcem vám povedať také moje skúsenosti, alebo vlastne dôvody, prečo som ja začala s archetypmi, kedy to bolo, ako to začalo. Takže všetko to začalo samozrejme od malinka, vždycky ma bavilo skúmať ľudí, zisťovať o nich veľa, učiť sa o nich, to, ako rozmýšľajú, to, aké majú názory, to, čoho sa boja, to, aké majú silné a slabé stránky. Ale keďže som bola dosť tiché a také zakriknuté dieťa, hlavne na tej základnej škole, tak som sa nedokázala až tak s ľuďmi rozprávať. Nebola som taká otvorená a bála som sa nejakých takých osobných konzultácií alebo takých intimnejších otázok. Takže všetko som si vlastne začala študovať v knihách, požičiavala som si veľmi veľa kníh o psychológii, ale aj bežné romány z knižnice, takže som sa naučila veľmi veľa z kníh. Študovala som ľudí, teda pozorovala som to, ako sa správajú, nasávala som vedomosti, ako sa hovorí, malé dieťa veľa toho nasáva, ale vlastne aj puberťák, takže ja som veľmi veľa naozaj študovala a všímala si to všetko dianie okolo mňa, takže milovala som psychológiu, chcela som mu ísť aj študovať, ale žiaľ nedostala som sa, myslím, že kvôli angličtine na toto štúdium magisterské. Mala som teda iný odbor potom neskôr, ale celkovo bavili ma vlastne ľudia, bavilo ma ich prežívanie, skúmanie ľudí, takže preto som začala aj s archetypmi, s eneagramom, znamenia zvieratníka, to znamená klasické horoskopy, aké poznáme. A všetko toto som začala ešte viacej prehlbovať a začleňovať do jedného celku, ktorý vám teraz ponúkam ako taký jedinečný a ucelený nejaký konštrukt, ktorý som vymyslela a ktorý sa myslím bude páčiť aj vám. Ide o to, že vlastne som dala dokopy jednotlivé tieto znamenia zvieratníka s tými archetypmi, s tými eneagramom a so živlami, prírodnými elementami, to znamená, či je niekto oheň, voda, zem alebo vzduch. A všetko som to dala teda do nejakého celku takého jednotného, takže myslím, že každý z vás by sa tam mal vedieť nájsť. A možno to nebude sedieť na každého jedného na 100%, ale čo som si všimla na ľuďoch, tak viac ako polovica to sedí a tí ľudia sa tam naozaj nájdú a myslím, že to bude na väčšinu z vás sedieť. Takže budem rada, ak teda si to preštudujete, ak sa budete o toto zaujímať, dajte mi like, follow, napíšte mi koment, budem veľmi rada, ak sa pripojíte do tohto klubu alebo do tejto komunity ďalej a budete s nami alebo so mnou teda pokračovať, prípadne ak mi dáte vedieť a že máte záujem o nejakú osobnú konzultáciu, všetko toto vieme dohodnúť. Takže môj e-book, teda moju knihu, nájdete takisto tam nižšie, takže len do čítania. Ahojte.